Ušiť po švitkým postupku otримана Schádska skupštiny opštiny na listini kapitalnih projektov za štrednjoročni period po 2016 rok 14 projekti. Projekt vybudovi vodovodu Privina glava Bikizdol planovaný za 2016 rok zo 57 milióny dinari, keďže opština prejde na konkursu Pokrajinského sekretariátu za poljoprivredu i vodoprivredu. Dneška ostatní deň za konkurovanie a jak nahlašeli u rozvojnej služby opštiny, čekal še rebalans opštinského budžetu, že by še mohlo konkurovať. U tým roku za to vodovod boli opredzeljeni i za studni potrošeni 40 milióny dinari. Za 2015 rok so rebalansom opštinský budžet teraz vynoši 1 milijardu i 198 milióny dinari, a rozpodeljeni prihodi vynoše 1 milijardu i 177 milióny dinari. Novi koalicijni partnere u lokalnej samoupravi, Tadićov SDS i Čankovo Ligaše, vymahali, že by še zvekšali studentski stipendiji i placeli drahovo troški školjarom.